Nedáš si operovať koleno od Shakiry za to, že dobre spieva. Či? Stojíme za sebou, niekedy aj S Michalom Galkom čas číslo 24. Po poslednom podcaste s významným hosťom, športovcom a motivátorom Marošom Kudlíkom, s ktorým podcast vyjde už najbližší pondelok, som sa rozhodol natočiť trošku rýchlejší, kratší videopodcast, trošku šťavnatejší, by som povedal, ako obvykle, kedy som sa s tebou rozhodol podeliť o svoje myšlienky na tému, ako som už naznačil v tom názve, že pokiaľ je alebo máš svojho obľúbeného speváka, obľúbenú herečku či nejakého slávneho futbalistu a je v nejakej konkrétnej oblasti naozaj prvotriedny, excelentný, výnimočný, skvelý, tak to neznamená pravdepodobne, že v iných oblastiach života tento človek bude taktiež zdatný a zrelý na to, že ti bude dávať nejaké rady a ty by si ho mal počúvať. Či? Mýlim sa? Takže, dajme tomu, keď Lionel Messi je úplne že prvotriedny, excelentný, snáď najlepší futbalista na svete, možno sa budeš so mnou teraz hádať, že to je Ronaldo, ale to je jedno. To, že je najlepší futbalista na svete, neznamená teraz, že by si od neho dal postaviť dom, že v tom bude proste najšikovnejší. Či? To, že máš nejakú obľúbenú speváčku, napríklad tú Shakiru, výborne spieva, je v tom naozaj prvotriedna, neznamená to, že od nej by si dal operovať svoje vlastné koleno, ktoré ťa bolí a s ktorým máš problémy už dlhodobo. Dôveroval by si jej natoľko, že jej zveríš do svojich rúk svoje boľavé koleno, lebo naozaj perfektne spieva, tak perfektne ťa aj zoperuje to koleno? Pravdepodobne nie. Či? Tak prečo máme my ľudia tendenciu častokrát veriť na základe toho, že niekto je nejaká známa, verejne známa osobnosť, na základe všetkého, čo hovorí a čo prezentuje a čo možno aj ponúka v rôznych iných oblastiach, sférach, ktoré sa ho prakticky vôbec netýkajú, v ktorých nemá vzdelanie, v ktorých nemá proste vedomosti, zdatnosti a podobne. Ukážeme si konkrétne príklady. Takže napríklad, máme tu naozaj konkrétne príklady, mám tu napríklad z príbehu Fero Joke, známy slovenský úžasný komik, ktorého si a ja veľmi, veľmi rád pozriem, určite ho aj ty máš rád, je veľmi talentovaný v tom, čo robí. Bude to aj elektronicky, je to iba nejaký screenshot z príbehu, kedy vlastne v príbehu označuje bezlepkové potraviny a pridáva popis konečne bez výčitiek vďaka a je tam tá nejaká firma, ktorá vyrába bezgluténové výrobky, čiže bez lepku a nejaké označenie. Čo to teraz znamená? Fero Joke je verejne známa osoba, ktorá je úplne talentovaná, úžasná v tom, čo robí. Je však ale aj nejaký nutričný poradca, že odporúča nejaké potraviny, že mu môžeme dôverovať v tejto oblasti. Ani to náhodou len tak trošku nejaký marketing a nejaká spolupráca s nejakou firmou vďaka prezentácii, že bude mať on z toho nejaký benefit. A má on sa vôbec právo vyjadrovať k takejto veci, že konečne bez výčitiek vďaka nejakej firme, že teraz akože tieto produkty bezlepkové budú nejaké iné, lepšie, zdravšie? Ukazuje sa na základe vedeckých štúdií, že zdravý človek po vysadení lepku nebude zdravší. Nemá opodstatnenie u človeka, ktorý je alergický, nemá alergiu na tú pšenicu, jačmeň a tak ďalej, na ten lepok, nemá opodstatnenie vyradiť ten lepok. Avšak, keď je Fero Joke známa, verejne známa osoba a takéto niečo prezdiela, tak opäť bez rozmýšľania možno máme tendenciu samozrejme tomu veriť, lebo on je výborný zabávač a komik, tak prečo by som mu nemal dôverovať aj v tejto oblasti. A z verejného priestoru sa ku nám dostane takáto informácia a bohužiaľ nevieme takéto informácie rozstrediť a neuvedomujeme si, že kde je pravda alebo nie je pravda a čo k nám hovorí niekto úprimne a čo trošku nemusí byť až také úprimné. Ďalej tu máme super, výbornú speváčku Dominiku Mirgovú,
a jej post na Facebooku z 3. marca. Odkedy sme z dovolenky doma, tieto raňajky idú u nás častejšie. Peťko má rád guličky Nesquik, ale keď sa ponáhľame, tak celozraná tyčinka Nesquik od Nestlé je pre nás voľba na rýchle a chutné raňajky. Pričom tejto tyčinke neodolám ani ja. V hashtagoch je tam aj spolupráca samozrejme, čiže to, že je Dominika Mirgová úžasná speváčka, mám ju ráda ja, neznamená, že jej odporúčanie na nejaké potraviny bude pre nás pravdepodobne prínosné a užitočné si zobrať k srdcu. Ale opäť tým, že je verejne známa osoba, tento post má 500 lajkov, 30 komentárov a je to rôzne po sociálnych sieťach, tak opäť tým, že ju máme v obľúbe, máme k nej vytvorený nejaký vzťah za to, že je výborná speváčka, tak možno si bohužiaľ z tohto zoberieme príklad, že veď keď to ona dáva papať svojmu synovi, taká super speváčka, tak prečo by som z toho nemohla dať aj ja? A máme tendenciu častokrát teda veriť tomu človeku, ktorý to prezentuje, hoci v tej oblasti sa absolútne vôbec nepohybuje a je vidno, že toto je iba platená spolupráca. Takže čo k tomu mám dodať? Ideme ďalej, toto boli nejaké verejne známe osobnosti, spevák, komik, mám tu aj politikov, ja som v tejto forme videopodcastov apolitický, preto máme tu dvoch koaličných predstaviteľov a dvoch opozičných v úvodzovkách. Sú to zaujímavé statusy a rôzne fotky, ktoré takisto tým, že sú verejne známe osoby, ovplyvňujú našu mienku. Čo by som povedal vo veľa prípadoch je bohužiaľ, pretože keď človek opäť nemá nejaké základy výživy, nevie princípy, nevie ako čo funguje a nevyzná sa v tom, tak potom keď propaguje opäť nejakou fotkou alebo postrehom alebo statusom nejaký svoj pohľad na niečo, tak bohužiaľ opäť sa to rozšíri medzi tých ľudí a keď človek ho zase sleduje kvôli niečomu, že je tou verejnou osobnosťou známou a dôveruje mu, tak opäť možno pravdepodobne aj v tejto veci mu bude dôverovať a podľa neho akoby kráčať v tej veci a brať to ako fakty alebo ako pravdu, hoci je to z inej oblasti a zabudáme na to. Takže príklad, Richard Sulík, status pred, ja neviem, možno mesiacom, 2, všetko to tam bude elektronicky pridané, ja to prečítam. Je po voľbách, ide sa chudnúť, temná stránka každej kampane je priberanie. Kebab, pizza a hotdog sú základom jedálnička, ale teraz stačilo, nastupuje tvrdý režim. Za prvé žiaden Red Bull, za druhé žiaden alkohol, za tretie budem behať, za štvrté cvičiť a za piaté uhlohydráty na neskôr na obed. To sa samozrejme ľahko povie, len že tá vnútorná svinia je väčšinou silnejšia a preto si dávam fotku s mojou dnešnou váhou a budem tak robiť každý pondelok, nech mi strach nedovolí schudnúť a fotka so svojou váhou 100 kg, reakcie 2000 nejakých lajkov a podobne, 500 komentárov, niekoľko zdieľaní. Na jednej strane je to kvázi super, že keď človek má nejakú vyššiu hmotnosť, že s tým chce niečo robiť. Ale opäť tým, že je človek takýto politik známy, mediálne známy a má tam priestor a niečo takéto prezdieľa, tak opäť je to taký signál možno do spoločnosti, že čo je akoby pre nás normálne a toto presne odzrkadľuje to, ako aj bohužiaľ sme nastavení, väčšina našej populácie, keď už chceme niečo zmeniť s tým svojim životným štýlom, s tou svojou postavou, s tým našim zdravím, že chceme schudnúť. Tak ako presne tu Richard Sulík uvádza, sú to proste zákazy, je to nejaká extrémna dieta, je to proste z extrému do extrému, zakiaľ čo mal stravu založenú podľa tohto na rýchlom občerstvení, kebaboch, pizzi, hotdogu a podobne, tak zrazu pravdepodobne aj nejakým alkohole a tak ďalej, tak zrazu razantne zo dňa na deň žiadny alkohol, žiadny Red Bull a budem behať, cvičiť, predtým nič nerobil a tak ďalej. Toto není nutričný poradca, toto není kondičný tréner, toto není fitness tréner, toto je nič. Toto je iba nejaký príspevok človeka, ktorý v tejto oblasti sa pravdepodobne vôbec nevyzná, nemá žiadne základné vedomosti a absolútne nič. Lebo keby má, tak toto nemôže ani napísať. Čiže pre človeka, ktorý bol obézny a hrozí mu naozaj na základe extrémneho kvanta tuku rýchla smrť, tak možno by to bolo riešením nejaké dočasné obmedzovanie absolútne bez rozmýšľania. Ale pokiaľ človek chce dlhodobo niečo zmeniť a udržať, tak takýto postup určite neodporúčam. A z môjho úsudku je tam naozaj viacero hlúpostí. Proste je to dlhodobo neudržateľné.
Opäť, žiadne základy výživy, začal by zo dňa na deň pán Sulík behať, cvičiť, tak som zvedavý, ako mu to dlho vydrží, aké výsledky mu to priniesie dlhodobo udržateľné. A uhlohydráty, čiže myslel asi sacharidy, najneskôr na obed, opäť, keď toto verejný človek prezentuje, tak bohužiaľ máme tendenciu si myslieť, že tie sacharidy sú opäť zlo a najneskôr teda na obed si môžem dať, alebo nedaj Bože, vôbec si ich nedám, alebo len do tej 18. A vlastne prečo by som ich mal znižovať? Veď on sa do toho nevyzná, tak keď je, dajme tomu, že dobrý politik alebo v tej oblasti, v akej je dobrý, tak neznamená to, že je dobrý poradca v tej výžive, v tom chudnutí. Čiže toto sú také veci, bohužiaľ videlo to strašne veľa ľudí a mám pocit, že veľa ľudí sa z toho aj opäť inšpiruje a berie to ako niečo normálne, že chcem schudnúť, bum, zo dňa na deň, z extrému do extrému, bum, dieta, bum, neviem toto, po 18. začnem behať, cvičiť. To je presne ten spôsob, ako dlhodobo, pravdepodobne, bohužiaľ, vôbec nedosiahneš dlhodobo udržateľnú zmenu životného štýlu a dlhodobé udržanie tvojich dosiahnutých výsledkov s tou tvojou hmotnosťou, s tým zastúpením tuku. Čiže ideme ďalej. Na oplátku tu máme teraz koaličného zastupiteľa Andreja Danka s jeho 2 fotkami ako papa tortu, ako ju kraja, respektíve s popisom: mamina do božka na narodeniny je najviac, pieklajú 7 hodín, 22 plátkov na sebe. Od zajtra opäť chudnem. Prajem vám krásnu nedeľu. Ešte raz ďakujem každému, kto si spomenul. Andrej, bude to tam elektronicky. Neboj sa. Opäť z extrému do extrému nejaké škatulkovanie potravín na zdravé, nezdravé, neuvedomujúc si, že vždy rozhoduje to množstvo a že platia nejaké princípy. A opäť, buď chudnem, alebo teda nechudnem, buď teda jem všetko 5. cez 9, alebo potom tortu si nemôžem dať nikdy. A takéto posolstvo opäť možno z tohto strší na mňa, že pokiaľ aj človek má snahu teda schudnúť, takže zrazu sa musí vzdať všetkoho sladkého a všetkého v úvodzovkách zlého a nezdravého, ktoré doteraz konzumoval. Avšak opäť Andrej Dákun tiež, hoci má viacero funkcií, pravdepodobne nie je nutričný poradca a človek, ktorý sa v tejto oblasti vyzná, a preto jeho rady z tejto oblasti, alebo nie že rady, ale táto jeho prezentácia, tento nejaký status a nejaký signál pre nás nemôže mať žiadne opodstatnenie, len opäť tým, že je verejne známa osobnosť, tak tento status má 2300 lajkov, 400 komentárov, 20 zdieľaní, čiže bohužiaľ opäť, keď mu veríme, dôverujeme tomu človeku, tak aj takáto vec príde pre nás pravdepodobne ako normálna, že teraz tú tortu si za žiadnu cenu ani kúsok nemôžem dať, pokiaľ mám cieľ napríklad schudnúť. A opäť, je to tá pravda, je to ten človek, ktorému chceme v tejto oblasti dôverovať. Ideme ďalej. Pán momentálne predseda parlamentu Peter Pellegrini, možno aj kandidát na prezidenta. Porušil som dietu, ale viete čo, nedalo sa odolať, ako si kupuje vysmiatý nejaký fajnový langošík. Tento príspevok má opäť 800 lajkov, 200 komentárov a tak ďalej, opäť sa dostal k ľuďom a opäť bežný človek, ktorý tomuto človeku dôveruje, má tendenciu si myslieť, že opäť teraz, jednak to mám teraz dlhodobo celý život v nejakej diete, aby som bol akože zdravý, alebo si myslí, keď teda chcem schudnúť, iná cesta ako dieta, teda extrémna nie. A teda si myslím, že automaticky ani ten v úvodzovkách nezdravý langoš v akomkoľvek množstve si nikdy v živote nemôžem dať, lebo som to porušil. Toto je presne to úplne opačné správanie a prezentácia, ako ja na premene hovorím, že premena je vzťahu k jedlu, k pohybu aj k sebe, kedy človeka učím, že naozaj rozhoduje to množstva, záleží od kontextu všetko, ako sa stravujem v rámci dňa, týždňa a žiadne veci nenazývam ja prehreškom alebo že je zdravou alebo nezdravou potravinou a pokiaľ väčšinu naozaj času sa snažím konzumovať nutrične hodnotné jedlá, tak raz za čas v menšom množstve naozaj nutrične menej hodnotné jedlá mi nemusia vôbec uškodiť a naozaj slovo ako prehrešok alebo že porušil som niečo, ja vôbec neberiem do úvahy, lebo ja to beriem ako súčasť balíku môjho životného štýlu, pokiaľ chcem robiť niečo dlhodobo udržateľné, že samozrejme, že dám si čokoľvek, na čo mám chuť. Jedlo je aj radosť. Jedlo je samozrejme palivo, ale musím sa na to jedlo vždy tešiť a nemôžem si za žiadnych okolností nič konkrétne zakazovať v tom mojom živote, alebo to teda neodporúčam, lebo naozaj zakázané ovocie chutí najviac a rozdiel medzi jedom a liekom je predsa v množstve.
Ideme ďalej. Mám tu aj pána Eduarda Hegera s fotkou, ako sedí pri croissantiku a kávičke s popisom. Pred cestou do Spišskej Novej Vsi sme v Košiciach stihli čerstvé raňajky. No pán Heger, ak toto sú čerstvé raňajky, tak potom ja som David Copperfield. 1000 lajkov, 400 komentárov. Opäť verejne známa osobnosť. Aký je to opäť signál pre ľudí, čo to čítame? Toto je podľa nás teda normálne, že dám si na prvé jedlo dňa croissant s kávičkou. Ešte si tam mohol zapáliť cigaretku a bolo by to dokonalé. Čo poviete? Opäť ideme ďalej. Na záver tu máme ešte opäť pána Pellegriniho s popisom. Do zlata vyprážanému syru neodolám, so zeleninou to snáď, ale nie je taký hriech. Užite si víkend, priatelia. Opäť, čo som spomínal s tým hriechom, rozhoduje to množstvo, rozdiel medzi jedom a liekom je v množstve. Na nejakom syre vyprážanom s hranolkami a zeleninou, keď by sme sa hlbšie zamysleli, tak naozaj spôsob vyprážanie je zdraviu škodlivý, vytvárajú sa tam karcinogény. Príloha hranolky pravdepodobne tiež nie je najideálnejšia, ale uznávam pánu Pellegrinimu, že tá zelenina, pokiaľ tam bude v nejakom zastúpení, tak tá nutričná hodnota toho jedla sa určite trošku zvýši. Takisto aj to trávenie a podobne následne. Ale opäť, aký hriech pre Boha? Ja tam raz za čas ten vyprážený syr a nehovorím to, že som zrešil. Opäť, z extrému do extrému. Toto je zdravé, toto je nezdravé. Škatulkujeme. Toto je dobré, toto je zlé. Teraz behám, cvičím, chodím 10-krát denne po schodoch, kupujem si bioveci, neviem čo všetko, alebo sa prežieram, fast foody, sladké vody, nerobím nič. Hej? Z extrému do extrému. Toto bohužiaľ, priatelia, nevidím z týchto príspevkov nič, ktoré by sme si mohli dať k srdcu a nad ktorým by sme mohli povedať, že tento človek sa v tomto obore vyzná, tak ja si zoberiem z neho príklad. Ale keďže opäť to má veľké dosahy, 2700 lajkov, 450 komentárov, 30 zdieľaní, tak k človeku sa to dostane a opäť si myslí, Ježiši Kriste, ten Pellegrini, však on je taký fešák, sympatiák, ja mu tak dôverujem v tej politike, tak keď on dá takýto príspevok, že mu neodolá tomu syru, ale že do zeleninou to snáď nie je taký hriech, tak teraz čo ja si mám, akú tendenciu vlastne o tom myslieť. A na záver tu mám ešte poslednú fotku, screenshot z príbehu Ministerstva zdravotníctva, nejakej porade, kde popis, diskutovali sme o dôležitých témach, ktoré sa týkajú slovenského zdravotníctva. Tam by som ju poukázal na to, že každý človek na zasadnutí má pred sebou Coca-Colu, ale aj vodu. Ale čo je také trošku úsmevné, tak tiež som chcel nad tým poukázať, ale to bude na úplne iné video, téma nejakého zdravotníctva alebo podobne, že či je to ten primárny proces alebo faktor, to, že som ja zdravý a že sa starám o svoje zdravie, ale to niekedy inokedy. Týmto videom som ti chcel len povedať, čiže keď máš obľúbenú speváčku Shakiru a naozaj brutálne spieva, tak neznamená, že bude odborníčka aj v ortopédii a ozoperuje ti koleno. To, že máš obľúbeného hokejistu, ja neviem, Ovečkina, brutálne hrá hokej, tak to neznamená, že dáš si k nemu namalovať umelecký obraz. Nie? To, že máš obľúbenú, ja neviem, akúkoľvek herečku na svete, neznamená, že si dáš od nej, ja neviem, opraviť auto. Či proste každý je nejaký odborník alebo expert v nejakej oblasti života, vďaka ktorej bol možno preslávený, ale neznamená to, že táto istá osoba ti môže dávať rady do života v oblasti potravín, stravy, ja neviem, maliarstva, kvetov, vyšívania, autoservisu, pneuservisu a tak ďalej. Rozumieme sa? Hoci Peter Pellegrini, ten v rôznych oblastiach sa vyzná, vidíme to na tých fotkách, traktorčeky, vyurávanie, pilot a tak ďalej, ale to bola trošku humorná iba vsúka. Čiže pointa videa je jasná, verím, že si z tohto videa niečo odniesol. Ak sa ti video páčilo, zanechaj tam like, komentár a v pondelok najbližšie sa môžeš tešiť na super podcast s veľkým športovcom a motivátorom Marošom Kudlíkom. Ak by si video chcel zdieľať, tiež ti budem vďačný a vidíme sa na budúce. Takže dík pekne a drž sa, ahoj. Za sebou, niekedy aj s dušou zlomenou, kráčame každodennou tmou.